Myšlienka vybudovať tepláreň v meste Žilina sa zrodila v 50. rokoch minulého storočia pre potrebu zníženia znečisťovania životného prostredia a ovzdušia. To bolo spôsobené vplyvom početných lokálnych kotolní, ktoré nepriaznivo postihovalo obyvateľstvo mesta. Zároveň bolo nutné nasýtiť potreby rozvíjajúceho sa priemyslu. Výstavbe podniku na centralizovanú výrobu tepelnej energie a teplej úžitkovej vody predchádzali štúdie uskutočnené v období rokov 1955 až 1961 a následne vypracovanie projektu realizácie v rokoch 1960 až 1961. Naplánovali sa dve etapy výstavby. Cieľom prvej, ktorá trvala v rozmedzi rokov 1964 až 1969, bolo sprevádzkovanie dvoch vysokotlakových granulačných kotlov označovaných ako K1 a K2, každý s výkonom 75 tón za hodinu a 12 MW protitlakovej turbíny. Súčasne nemenej dôležitou úlohou bolo vybudovanie parovodu pre priemyselných odberateľov a tepelných rozvodov pre vtedajšie sídliská. Surovinou na výrobu tepla bol hnedouhoľný prach. Ideálny stav prevádzky bol dosiahnutý až spustením kotla K2. V roku 1970 sa spustili plány výstavby kotlov K3 a K4, ktoré boli súčasťou druhej etapy, nakoľko výrobné kapacity prvých dvoch kotlov boli vyčerpané. Realizované boli rovnakým projektom ako v prvej etape. Popri hnedouhoľnej surovine sa začal používať na produkciu aj plyn. Z tohto dôvodu sa upravila technológia na kombinované spaľovanie vo všetkých štyroch kotloch, čím sa dosiahla požadovaná stabilita a spoľahlivosť prevádzky. Pokračovalo sa v budovaní rozvodnej siete pre ďalšie časti mesta. Rok 1981 môžeme považovať za rok, v ktorom boli naplnené plány z počiatkov výstavby. S postupujúcimi rokmi však rástol potenciál mesta a s ním aj nároky na dodávku tepelnej energie a týmto potrebám bolo nutné sa prispôsobiť. O realizácii tretej etapy sa rozhodlo teda už v roku 1981, ktorej súčasťou bolo sprevádzkovanie vysokotlakového granulačného kotla K5 s výkonom 150 tón za hodinu, dvoch stredotlakových parných špičkových kotlov K6, K7, oba s rovnakým výkonom 75 tón za hodinu, turbogenerátora TG3 s výkonom 25 MW. Na zlepšenie rozptylu spalín sa naplánovala výstavba 192 metrov vysokého komína. Naprojektovali sa ďalšie potrebné technické riešenia na zdokonalenie výrobného procesu. Ďalej sa počítalo s rozširovaním pokrytia potrieb obyvateľov v dodávke tepla a teplej úžitkovej vody. Uskutočnením týchto zámerov do roku 1986 dosiahla žilinská tepláreň celkový tepelný výkon pre dodávku tepla 600 tón za hodinu a elektrický výkon 49 MW. Historicky najvyšší objem výroby tepla 5305 terajoulov a elektrickej energie 181 180 MWh zaznamenali v roku 1988. Zmenou ekonomickej situácie v roku 1989 a nasledujúcich rokov ale došlo k poklesu dopytu po dodávke tepla a s týmito podmienkami sa musela tepláreň vyrovnať. Priemyselní odberatelia v prostredí otvorenej trhovej ekonomiky boli nútení znižovať energetickú náročnosť výroby, aby obstáli v konkurenčnom zápolení. To sa odrazilo v ich nižšom objeme odberu tepla a tým klesla aj ekonomická rentabilita jej výroby. V tejto nepriaznivej situácii bolo pre tepláreň nutné zefektívniť výrobné a riadiace procesy. V
V technologickej oblasti to počas rokov 1992 až 1995 znamenalo výmenu morálne a fyzicky zastaralých zariadení, rekonštrukciu a modernizáciu kotlov K1 a K2, ktoré sa kompletne plynofikovali v rokoch 1997 až 1998, rekonštrukciu a modernizáciu kotla K5 tiež s možnosťou plynovej 100% prevádzky v kombinácii s uhlím, u ktorého sa prešlo na nízkosírnatú surovinu. V roku 2001 sa zaviedol do výroby systém riadenia činností s dôrazom na ochranu, tvorbu a sledovanie životného prostredia, tzv. Environmental Management System, skratkou EMS. Napriek poklesu výroby tepla až o 47% sa vďaka zvyšovaniu podielu výroby elektrickej energie podarilo dosiahnuť priaznivé hospodárske výsledky. Generálnej opravy sa dočkal aj turbogenerátor TG3, ktorá bola vykonaná v roku 2002. V tom istom roku prešiel generálkou elektroodlučovač kotla K2 a elektroodlučovače kotla K5. Toto obdobie je pre tepláreň významné aj z pohľadu vlastníckych vzťahov. 1. januára 2002 došlo k premene zo štátneho podniku na akciovú spoločnosť s názvom Žilinská teplárenská, kde jediným akcionárom sa stal Fond národného majetku Slovenskej republiky. Táto zmena na akciovú spoločnosť bola ďalším rozvojovým impulzom pre podnik. Teplárne získali právnu a ekonomickú samostatnosť. Z toho vyplynula potreba zásadnej zmeny v organizačnom usporiadaní a systéme riadenia. Presadzoval sa nový marketingový prístup k zákazníkom, hlavne vo výhodnosti a spoľahlivosti dodávky. Spoločnosť naďalej modernizovala výrobné technológie a systém dodávky tepla, na ktoré využila subvencie štátu a Európskej únie. Súborom týchto opatrení sa docielilo zefektívnenie výroby a dodávky tepla, ale čo je nemenej dôležité, znížil sa tým dopad na životné prostredie a tým došlo k zosúladeniu výroby s prísnymi normami na ochranu ovzdušia platnej európskej legislatívy. Od 90. rokov prevádzkuje tepláreň automatický monitorovací systém emisí. Verejnosť je vďaka prepojeniu tohto systému na internetovú stránku neustále informovaná o dodržiavaní emisných limitov. Najvýznamnejšou investíciou potvrdzujúcou tento záväzok bolo v roku 2011 uvedenie do prevádzky odsírovacieho zariadenia redukujúceho spaliny síry minimálne o 75% a súčasne inštalácia filtra pevných látok zabezpečujúceho dodržiavanie limitu emisí pod 30 mg na meter kubický. Finančne sa na tomto projekte spolupodieľala Európska únia prostredníctvom Európskeho fondu regionálneho rozvoja a kohézneho fondu v rámci operačného programu Životné prostredie približne vo výške 9 miliónov eur. Naďalej pokračovali projekty na zmenu výrobného procesu týkajúce sa kotlov K1, K2 a K5, odborne nazývané denitrifikácia. Ich uskutočnením sa dosiahlo zníženie emisí oxidov dusíka o takmer 60%. Po viacerých analýzach sme dospeli k záveru, že najoptimálnejším riešením, ako nahradiť starý dožívajúci kotol K4, je výstavba nového plynového kotla K3. Obdobným problémom boli aj zostávajúce kotle K1, K2, K5. To sú vlastne staré uhlové kotle, práškové, kde bolo potrebné v podstate začať s modernizáciou týchto kotlov. A to najmä v oblasti nadlimitného vypúšťania oxidov dusíka. Projekt, ktorý by redukoval tieto emisné škodliviny, začal 17.6.2014, kedy bola podpísaná zmluva s víťazom verejnej súťaže na denitrifikáciu kotlov. Bola ukončená 31.10. roku 2015. Na základe uvedeného môžem vyhlásiť, že Žilinská teplárenská je
vlastne pripravená plniť nové emisné limity. Tento projekt prinesie pozitívne účinky pre život ľudí Žilinského regiónu. A to najmä z toho dôvodu, že dojde k redukcii oxidov dusíka v objemovom množstve 560 tón ročne, čo má samozrejme priaznivý dopad na zdravie ľudí a životné prostredie. Výrobný proces žilinskej teplárenskej prebieha tak, že palivo nám vstupuje do kotlov. Ako vidíme, teraz nám beží kotol K1 a kotol K4. Máme ešte k dispozícii kotly K2, K3 a K5. Kotol K1, K2, K4 a K5 sú uholné kotly, kotol K3 je kotol na zemný plyn. Na kotloch K1, K2 a K5 prebehla denitrifikácia. Do kotla nám vstupuje palivo, v tomto prípade K1, K4 nám vstupuje hnedé uhlie zo Sokolova alebo z Litvinova. Tu sa nám spaluje pri účinnosti vyše 90% a odtiaľ nám potom para vstupuje do turbogenerátorov. V súčasnosti nám beží turbogenerátor číslo 3 a vidíme, že vyrábame teraz okolo 12,7 MW elektrickej energie. Turbína má potom dva odbery. Jeden odber je párny. Z párneho odberu zásobujeme odberateľov cez tieto rozdeľovače. Tu vidíme technologickú páru do Medzatišu. Tuto je smer Slovena, PHZ, smer Mesto, smer Solinky a potom horúcou vodou zásobujeme sídlisko Vlčince. Takto prebieha celý technologický proces. Je to kogeneračná výroba elektrickej energie a tepla a je to najefektívnejšia výroba tepla, aká teraz existuje. Rovnako dôležitá je oblasť narábania s tuhými odpadmi a využívanie vody pre technologické účely a jej opätovného návratu do prírody. Preto je popolček vznikajúci v procese spaľovania vďaka elektrostatickým odlučovačom tuhých látok s účinnosťou až 98% zachytený a uskladnený spolu so škvarou na zabezpečenom odkalisku. Takto uložený odpad môže byť už v blízkej budúcnosti surovinovou základňou pre stavebný priemysel pri výrobe tvárnic, cementu či ako prímes do betónu. Na využití tohto potenciálu sa v spoločnosti intenzívne pracuje. Prioritou pre ďalšie obdobie je však ukončenie naplavovania tuhého odpadu na odkalisko a začatie jeho spracovávania v suchej forme ako medziproduktu priamo v teplárni. Voda ako kolíska života je životným prostredím pre mnohé živé organizmy. Pri využívaní vody Žilinská teplárenská kladie dôraz, aby pri jej návrate do toku rieky Váh ju vypúšťali prečistenú. Na zaistenie kvality vypúšťanej vody sa robia pravidelné analýzy v laboratóriu. V technologickom procese sa voda využíva aj na plavenie tuhého odpadu na odkalisko. Po usadení kalu sa voda spätne odčerpáva a znova použije vo výrobnom procese, aby sa aj takto čo najviac ušetrilo množstvo vypúšťanej vody. V úsilí ekologizácie výroby chce spoločnosť Žilinská teplárenská neustále pokračovať. Uvedomuje si, že v tejto snahe nemôže nikdy ustať, ak to myslí s jej uplatňovaním úprimne. Vedie ju k tomu pocit zodpovednosti voči obyvateľom Žiliny a okolia a rovnako k prírode samotnej. Celková výška takto zameraných investícií do roku 2016 sa vyšplhala k sume takmer 40 miliónov eur. Aj vďaka nim sa darí Žilinskej teplárenskej spĺňať všetky emisné limity platné od 1.1.2016. V období neustáleho zvyšovania teploty zemskej atmosféry sú podobné kroky nevyhnutnosťou a budú prebiehať aj za cenu neustálych investícií v súlade s technologickým pokrokom ľudstva. Žilinská teplárenská chce ponúknuť svoje kapacity aj pri riešení problému s ukladaním tuhého komunálneho odpadu. Jeho spaľovaním môže mestu pomôcť či už s obmedzenými kapacitami na jeho ukladanie alebo so súvisiacimi nákladmi. Získajú tým zároveň aj obyvatelia mesta v podobe stabilnej nižšej ceny za dodávky energie. Ďalšími kľúčovými sú zákazníci v priemyselnej sfére.
Odvetvie energetiky je jedným z najdynamickejšie sa rozvíjajúcim odvetvím priemyslu. Najdôležitejšími faktormi určujúcimi smer vývoja sú vplyv na životné prostredie, využívanie obnoviteľných zdrojov a ekonomická opodstatnenosť. Ľudstvo hľadá alternatívne možnosti získavania energie, či už zo slnka, vetra, vody alebo geotermálnej energie. V porovnaní s týmito spôsobmi získavania energie je tepláreň konvenčným producentom energie, ale vôbec nemusí byť vnímaný ako prežitý. Na základe neustáleho pokroku v technológii výroby je možné ho chápať ako plne konkurenčný, spĺňajúci prísne požiadavky pri vplyve na životné prostredie. Zásoby uhlia sa odhadujú na 170 až 500 rokov v závislosti na jeho spotrebe. Tento potenciál pri rozumnom využívaní bude ešte dlho vhodným zdrojom energie.